žena Baľ a v noci ideme do Gorvácka. Takto. Tak ona okamžite proste začala baliť, pripravovať a išli sme do Gorvácka. Ráno sme tam došli, prišli sme na jeden apartmán a hovorí majiteľka apartmánu, že viete čo, choďte k moru na hodinu si ešte sadnúť, my pripravíme izby, vrátite sa, naložíte si tu veci a môžete tu, proste máme pre vás priestory, ale musíte na hodinku ísť k moru. Tak sadnite si, tam sú lavičky pri mori, sadnite si. Tak sme si sadli na lavičky a synovia takto sedeli vedľa mňa a hovorím týmto mojim synom, no ja som si myslel, že tu bude piesočná tá pláž, ja som ešte nikdy nebol v Chorvátsku pri mori a hovorím tomu, proste tu sú skaly na pláži, to hovorím tu, ja keď si dáňujem, tak budem ako fakír na klincu odpočívať. A smiali sa aj moji synovia. A potom mi hovorí si, no takže ale tak prečo, tak si kúp jeden madrac, si predsa kúpovi. Chlapci moji, pán Ježiš mi dal na cestu, pán Ježiš mi dal na apartmán, ale mi nedal na madrac. Hovorím, ja si nemôžem dovoliť tú madrac kúpiť. Ale hovorím, ale viete čo, ten Boh, tak som sa zamyslel nad tým vlastne, čo sa stalo, ako som sa vôbec tam dostal, že som už na brehu mora, hej. Ale ten Boh, ktorý sa postaral o to, aby som ja bol tu na brehu mora a tu bol s vami, ten sa postará aj o madrac. A naraz ma prerušilo, lebo vidím, že ide ku mne jeden muž, taký 70-ročný, asi šedivý, decentný pánko, v ruke držal madrac, prišiel ku mne a začal ku mne hovoriť po nemecky. Ja po nemecky nerozumiem, ja som mu všetko rozumiem, to je zaujímavé. A on hovorí, ja už toto nebudem potrebovať, ale ty to budeš potrebovať. A jak som tak sedel, viete, mal som opreté o kolená ruky, tak mi pomedzi ruku vopchal ten madrac a hovorí, toto je pre teba. A otočil sa bez toho, či potrebuješ, či nepotrebuješ, pichol mi ten madrac pod pazuchu a odchádzal preč. Ja som bol v takom šoku, že teraz vysvetlujem mojim synom, že ten Boh, ktorý ma poslal sem, aby som si tu odpočinul, on sa postará aj o madrac a v tom momente ten madrac už tam bol. Bratia moji, sestry moji, ja som uvidel to Božie predivné pripravené skutky vo všetkých veciach. Teda nie len v tých veciach otázky záchrany ľudí, ale aj tých všetkých osobných potrebách života, vo všetkých veciach života, proste jednoducho Boh má pripravené skutky, Pán Boh má dokonale proste presvedčil o tom, že všetky veci života, že vlastne má pripravené. A to je nádherné, v týchto skutkoch chodí. A ja sa chcem vás opýtať, veríte, že takto existuje takýto život? Áno. Veríte tomu? Áno. A že to nie len niekedy, ale proste, že v tom živote môžete aj spať, aj vstávať, aj líhať si, aj vstávať, aj pracovať, aj odpočívať. Proste jednoducho to v tom môžete byť dňom i nocou, môžete byť pripravených Božích skutkov. Ja sa vás ešte raz pýtam, veríte tomu? Áno. Po veľkú vec veríte, ak tomu veríte. No, veríme. Lebo ja som len nie tak tomu dávno, niekoľko rokov len dozadu, začal uvažovať, lebo začal som si uvedomovať jednu vec. Viete, ako som na to prišiel? Prišiel som na to tak, že keď som išiel na nejakú misijnú cestu, a celé som sa vydal pre tú službu Pánovi, naraz som videl, že som zvláštnych skutkov Bohom pripravený skutkov. Prišiel som domov, viete, ako keď som Pána Boha bol zavesil na kliniec, hej, a teraz som taký schizofrenický život, nevedomky som žil taký dvojaký život. Viete, s Pánom som žil v tej službe, a doma som si žil proste taký ako keby, no teraz si žijem ten svoj taký, samozrejme nebolo to v hriechu, aby ste ma špatne nechápali, ale taký iný, taký nevpripravené skutky. A na tomto, na svojom osobnom príklade života som prišiel na to, že toto je niečo choré, toto nie, proste...
A zase, keď som sa dostával niekde do služby, zase by to trvalo nejaký čas, keď som sa rozkýval ako kačka, hej, tých veciach a dostal som sa do tých skutkov Boží a potom zase proste prišiel som domov ako, ako keby veriac z duchovných vecí. A videl som, že to je duchovná schizofrénia, že to je rozpoltenosť, moja rozpoltenosť a že Boh má niečo iné pripravené. Aj to má, vo všetných veciach života. Viete, ako ma Boh presvedčil o tom? Jedného dňa niekto zvoní, otváram dvere, proste vo dvera mafián, proste oblečený kožáku, proste poznal som ho osobne, čižmi, tie krokodíly, špice do dvere vyhnuté, proste položil nohu do dverí, aby som ja nemohol už dvere zatvoriť. Tlačil som ich do chodby, vyťahol spoza opasku pištol a hovorí: "Bojíš sa ma, Alexander?" A škrípal zubami. On poznal ma, pretože mňa v meste všetci poznajú. Proste aj od farárov až po mafiánov, všetci ma poznajú. Takže bojíš sa ma, Alexander? A škrípal zubami. A neviem takto na mňa s tou pištolou. A hovorím, ja sa to nebojím. A prečo sa ma zahrešil vnúcne? A hovorím, a prečo sa ma nebojíš? Však mňa sa všetci boja. Hej? A hovorím, vieš, preto sa ťa nebojím, lebo v mojom srdci je Božia láska. Ja milujem Pána Ježiša, milujem aj teba, milujem ľudí. A preto ja nemám strach. A hovorí, no, práve preto som aj prišiel za tebou. A pichol naspäť tú pištoľ za tebou. Rozumiete, všetný deň života. Všetné. To proste jeden normálny deň, nebol som proste na misii, nebol som niekde v teréne, bol som doma a jednoducho. A tu, v týchto všetných veciach života, vstup do skutkov Bohom pripravený. Ako? Že sa dívam na Pána a reagujem tak, ako by reagoval Pán Ježiš na mojom mieste. Rozumiete? To je základ, aby sme my vstúpili do tých skutkov. No tak teraz predstavte si, ja som mu to povedal, on hovorí, no práve za to som aj za tebou prišiel, lebo som si myslel, že by ešte pre teba niečo mohla moja hriešna duša stáť, ale ja už sa nemám s kým ani rozlúčiť, pretože idem teraz na stretnutie s mafiou a kto prvý vytiahne pištoľ, tento prežije. A tak som si povedal, nemám sa, všetci čakajú moju smrť, všetci čakajú, kedy už zhyniem a hovorím, nemám sa s kým ani rozlúčiť, tak som si myslel, že ešte snáď tebe, ako Božiemu služobníkovi by mohla moja hriešná duša niečo stáť, tak som sa prišiel s tebou rozlúčiť. Predstavte si, mafián, ktorý to mal spočítané, prišiel sa, nemal priateľa, nemal človeka, s ktorým by sa rozlúčil, išiel do istej smrti a on prišiel za človekom, o ktorom si myslel, že, a počul o ňom, že tento človek proste slúži Pánu Bohu, zachraňuje hynúce duše, tak snáď ešte jemu by tá moja hriešná duša niečo mohla stať. Predstav si, s takouto myšlienkou prišiel. A najprv ma išiel vystrašiť, že či sa ho bojí. No a ja mu hovorím v mene Pána Ježiša, hovorím, áno, choď tam na stretnutie s tou mafiou, choď. Ale pištoľ nevyťahuj, strieľať sa nebude. V mene Pána Ježiša Krista ti zvestujem, že tam máš ísť, máš sa rozísť s mafiou, ale strieľať sa nebude. A on sa rozplakal, hodil sa mi do krku a plakal a hovorí, Alexander, ako to ty môžeš vedieť? Odkiaľ to? Ty nepoznáš, kto je mafia. Hovorím, ja nepoznám, kto je mafia, ale viem, kto je môj Pán. Ja mafiu nepoznám, ale poznám Pána Ježiša. A hovorím, keď ti v mene Pána Ježiša hovorím, že strieľať sa nebude, tak sa strieľať nebude. A ty chod tam, rozhúď sa s nimi, a plakal mi teda na mojom pleci a viete, to bol taký zaujímavý pocit na pištoľ, viete, a to sme mali.